a ja to až v hre. Jo, ľudia, vy to dnešného videa. Dneska máme ďalšie video s Podebrákom 14, jeho kanál máte zase v popisku. On to bude taktiež natáčať, tak choďte sa pozrieť na jeho pohľad. Lepšieho hra, samozrejme. Jeho kanál dole. A plánujem častejšie streamovať, na streamovanie. Mne napíšte, či chcete videa alebo streamy. Potrebujeme trošku nahypiť Fortnite, keď čo upadá. To nehrá, tak hype. Ja hype. Čaute, dneska vás vítam u tohoto videa. Dneska s kamarátom hráme Fonko. Ahojte. S Mr. Tomasek. Jeho kanál budete mať v popisku. Plánujeme spolu robiť viac videí. Aj streamy. Ideme do Pleasant Parku. Tam nič nepadá. Ja budem dávať také aj, že možno dobre snajpy. Veľmi dobre. Si najlepší hráč. Lebo nikoho iného nepoznám, že snajpy. Takže Veľmi neoskopy, ne? Lepšieho nepoznáš. Ja to Mitrcevič, what the fuck? Rio. Som sa úplne vyzbroil na tento scene. Budete main scene, tento spraviť, ja som sa Adam, chceš big shieldy alebo? No je treba, ja tu mám všetko. Poď zapek. Ja som si tak. Má pickaxe. Mám giga. Nice. Go. Ja mám modrú snajpu. Chceš? Rád. A video bude dobrá. Ja sa musím rozohrať. Chcem nejakého snajpu. Zapnať na revolver. Máme snajpu. Cez čo väčšinou strihávaš? Ja nestrihám. Nikto to nepozerá, načo. Mám taktikál. No taktiež. Ale dám na to. Máš nejaký program, ja som to strihal som, dal som planie, ale mám to. No, to je NPC. Ja nikoho nemôžem nájsť. Chceš modrú Môžem snajpu? snajpu? No. Môžem aj náboje? Tam sú jaké to snajpy? Tie také, tie dlhé. Toto sú oni? Áno. Díky. Je odkiaľ. Yes, headshot. Komu mňa niekto zabíja? Teraz som strelil. Ne. Ďalší headshot. Ne, obidva dostali snipe. Jeden headshot a druhý snipe. Ja, mám málo hafta. Dva šoty a dva mŕtvi. Dobre, ne? Máme rovnako. Jo, ľudia, napíšte takéto video. Aby to. Skoro to vôbec neviem počuť. A teraz? Lepšie. Teraz? Teraz to je veľmi.
Predtým to bolo. To je predtým. Tak to je ideálne. No. Okay. Ja som asi veľmi hluší, ne? Ako hlušie než ja. Môžeš si prosím nájsť šúku, ale povedal som si rekapituláciu streamu a bolo to počuť všetko furt iba tvoja klávesnica. Mám si kúpiť tichšiu? Tichšiu si kúpiť. A to z tvojej staroviny daj. Lebo moja klávesnica je taká malá. Ja mám jednu. Ja mám ešte takú jednu obrovskú. Tak mi ju daj. Ale používam obidve. Ja tak to sme už nebudeme kamerať. Práve som sa s tebou nebudeme kamerať. Dôvod nedal. Koľko ťa budem žalovať? Budem ťa žalovať. Peťár. Ja som zase na jednom tárkovi. Vieš komu. Vieš si mu hovoria ten zvláštny. Schwarzenegger? Ten by bol. Alebo sa, že bojím úplne. Je to ja som teraz Pepe. To bude teraz také... Ty vieš, Adam. Kam to ty? Niekto po mne strieľa? Nie. Adam. Dozadu, ináč, ja som dostal hit. Adam! Ja som ťa videl. Neboli ste ho, keď si dal na posledný hit. Hampa. Tuto je airdrop. Ideme pre ňo? Jo, daj mi všetky. Capek. Hráči. Ne, to sú ani hráči. To sú ľudia. Nejsú to NPCčka. Nejsú, ale chovajú sa. No. Nice. Ja mám zmrtím. Dám si bandage. A kde je airdrop? Označil som. Ok, tak ja idem tam. A obávaš sa niečo ukradnúť. Ja som to označil, ty Beťar. Ty čo si a mne hávarí. Toto je Fortnite OG, ne? Ja však vlastne pozriem sa na ospravedlňový. Kamo to nejak moc fajtov? To sa mi nepáči. To dáme. Tam hráč. Yes, snipe, na 170 metrov. Knock. Nice. A kde ten airdrop? Tam ideme pre ňo. Revivuj ho, strieľaj po ňom, za stromom. Ja som na čisto sled. Á, už ho vidím. To je potvora. Yes! Dokončil si ho. Ne? Hej, tam je airdrop, za tebou. Vidíš, pozri sa na mapku. A ináč. Ešte teraz. Nevidím airdrop. A vidím. Kde je kleška? Tak, Idem na bolesti. Ja mám, že 30 HP. Ale on je mŕtvá chvíľku. Trápna bekleška. 104 hen tam predo mňou. Ľudia. Ja viem. Rovno celé duo. Aby to nebolo strano.
Celé duo, ja som odpúti. GG. Toto bude ťažšie. Mŕtvý. Nice. To bude ťažšia hra. Až koľko sme dali win? No, minulé video. Dobre, dali sme. Ja to nemám stena. A kde je? Tam jak som, tam je. Ja vidím. A to je duo? Sam mineš. Revivuje či? Ne. Áno. Revival. Yes! Ne. Vidíš? Ja si šetím. Skoro som dostal s tom papou. Hej no. Ja si bola s tým. Ináč. Ja idem pre airdrop, lebo potrebujem. Healy. Ináč už nemáš to. Ja ti ho označím. Daj nejaký reboot, dobrý. Našel som ti. Ale nie ani v strede zón. Dobre, hen tam môžem. To je 200. Na strome to je tu. Yes. Jolová Biggest nigga. Kámo, my sme family friendly YouTube kanál. Hen tam sú. Áno. Chápu, jak mieríš. Máš lieň. Headshot, čo hovoríš? Že máš lieň. Koľko ty máš do 10 kg viacej, než všetko vyzerá, že si video. Ne, ja tu na popravde teraz nevidím. Čo? Hra. A idem ešte pre tento airdrop, nech mám full na full, keď to budem revivovať. Ináč, aj tu je salty spring airdrop, takže to mám bližšie. Aha, hej no. To ináč aj hráči. Ale to budú asi slabí. Asi. Možno tu zase bude na konci nejaký mongrel. Číslo 2. Ja mám hrozný aim. No vidíš, že to aj sa to. Ja pozri. Ne, tu je hráč. Joink. Headshot. Ty máš čo hovoriť s tým aimom. Joink. Joink. What the? Ja nemôžem. Joink. Kamošek, oni sú brtivatí. Hračka. Na hračka. Ale bez TBD. Dáš mi nejakú snajpu? Abo asálku nejakú. Jen tam si nájdi. Ok. A dávaj rýchlo glider, aby ťa nevedeli trafiť. Budú ťa tráfať sápci, viem kde sú. Oni sú pri mne. Top 5, za 109. Našel som tu mega dobrý loot. Mŕtvý. To je snajpa. Jo, ja mám snajpu. Ale iba jeden náboj. Poslední dva hráči. Tu je modrá MK. Oni budú niekde s týmto smerom. Tam, kde som označil s tým smerom, budú hráči, alebo buď s týmto. Míla, teraz musíme nájsť to čo hlavne. Shieldy.
To ty? Ne. No teraz to je potrebné zistiť, či ty kto. Ja som to nerobil, Ja Ja som to nebol. Vy ty to máš. A tak. Tam ešte jednu. Tak viem, odkiaľ sú hráči. Odkiaľ. Počul som s týmto smerom strelu. Ináč ja Ja som mám Ja dve- som ťa počul. Áno, hráč. Ne, Si dobrý? on mal iba snajpu. A to najmä je nejak podozrivý. Hej. Hej. On ma presne Lebo trafil. presne. A ja som sa pri tom Aj tu sa hýbal. vypýtal. Ináč Dominik má Ja to vec. mám vec. Si dobrý. To sú len písička Ináč podkopávajú. ak ich boktáš do oteku, dáš mi zadám. Za tebou! Za tebou! Na tebou! Tam! Nedám. Ja vím. No. Nie! Ale nevadí, aj Ale druhé nevadí, aj miesto. druhé miesto. Lobička. Lobička. Len takto. Len takto. Brat, toto video bolo všetko, tak čaute. A ob mňa to A od nás je rovnako... rovnako. Čau. Čau.